Takže ahojte, ja som Michal a máme tu ďalšie video z príprav na Ural. A teraz mierim na naše základné miesto, kde sa budem pripravovať veľmi často na Ural. Je to prvý tréning a jedná sa o otužovanie. Je to jedna z taktík, ktoré vás pripravia na chlad a zdvihnú vám tú úroveň tolerancie chladu. A hovorím správne jedna z možností, pretože tých možností je viacej. A jednou z nich je aj to chodiť v zime menej oblečený, ale samozrejme otužovanie je ten základ. Ráno ma teploty trošku prekvapili, a bolo minus 1,5 tuším, alebo ak nie viac. V noci som ani nekúril na chate, povedal som si, že však nebude až taká zima. Nakoniec sa ukázalo, že už prišli prvé mrazy. Zaujímavé, akurát dneska vám idem natočiť video z otužovania a prišli prvé mrazy. Teraz sa celkom vyjasnilo, keď som pozeral na teplomer, tak už bolo skoro 10 stupňov. Svieti slniečko a ja som dorazil na miesto, môžeme ísť na to. Ako začať otužovanie a k čomu je vlastne také otužovanie dobré? Odporúčam začínať otužovanie veľmi pomaly. Nie je na tom vlastne nič zložité a nie je to žiadna veda, je to proste studená voda, do ktorej si vleziete, to je všetko. Môžete začať povedzme v sprche. Osprchujete sa vodou, aká vám je príjemná, kľudne teplou a predtým ako vyleziete, tak si na minútku pustíte o niečo studenšiu vodu. Vždycky to posúvajte, každé sprchovanie tam ostaňte buď dlhšie ako minútku, alebo si pridávajte studenú vodu, alebo to kombinujte. Kúpať sa v jazerách a v riekach takisto začínajte postupne a pomaly. Začnite v lete a choďte tam každý deň, ak máte tú možnosť. Ak nie, skúste to opakovať aspoň niekoľkokrát týždenne. Postupne, ako bude ubiehať leto, začne jeseň a zima, vy nepovalavujte v kúpaní. Choďte tam vždycky len na pár minút. Ja mám na hlave čapicu, je to z toho dôvodu, že cez hlavu máte najväčšie úniky tepla. A keď si teda dáte čapicu na hlavu, tak nemáte pocit, že vám je taká zima alebo neuniká tak rýchlo z vašeho tela teplo. Ani sa nenazdáte a bude zima a vy sa stále budete kúpať. Odporúčam kúpať sa v jazere, nie v rieke. Jazero je stojatá voda, čiže je tam vždycky o pár stupňov vyššia teplota tej vody a hlavne je to stojatá voda, čiže vás prúd nemá kam odniesť, ak dostanete silný šok. A preto odporúčam aj to chodiť vždycky otužovať s niekým. Ak začne byť voda studená, je jedno ako ste v tom dobrý, šok dostanete. Ponoríte sa do vody, vaše telo začne do istej miery panikáriť. Začnú sa vám rozťahovať cievy, začne vám pumpovať veľa krvi do tela a hlavne začnete rýchlo dýchať. Môže sa stať, že dostanete silný šok, ktorý vám na malý moment zastaví nejakú schopnosť pohybu či dokonca dýchania. Toto je veľmi ojedinelé, avšak môže sa to stať a preto to máte vždycky na pamäti. K čomu je také otužovanie je dobré? Otužovanie vám roztiahne cievy. To spôsobí, že keď vyjdete z tej studenej vody von, náhle vás zavalí taký pocit tepla. Vaše telo ščervenie a nie je to nič nežiadúce alebo zlé. Vlastne naopak je to celkom dobrý efekt. Ja osobne mám tinnitus. Pre tých, ktorí nevedia, tak tinnitus je choroba, pri ktorej vám neustále píska v uchu. A liečenie, keď som tinnitus dostal, bolo to, že som týždeň ležal na infúziách, kde mi púšťali infúzie, ktoré mali zapríčiniť roztiahnutie ciev. Do istej miery mi to pomohlo, avšak keď si vleziem do studenej vody a vyleziem, roztiahnu sa mi cievy a tinnitus na niekoľko minút, niekedy až hodín, skoro úplne poľaví. Pre mňa je to už niečo, čo ani nevnímam, vidím tam ten rozdiel. Čiže ak máte tinnitus, môžete skúsiť otužovanie a uvidíte, či aj vám to pomôže. Otužovanie je všeobecne dobré na zvýšenie imunitného systému, a taktiež vám to v zime pomôže voči chladu. Nebude vám taká zima. Vlastne vybudujete si nejakú toleranciu voči chladu. A mojím primárnym cieľom pri otužovaní je samozrejme vybudovať si čo najlepšiu imunitu a toleranciu voči chladu.
a preto musím tieto kroky robiť dosť rýchlo a drasticky a zvyšovať ten stupeň, čiže stále ísť do tej studenšej a studenšej, aby na ňu vždycky viac a viac zvyknutý. Čiže ak dostanem nejaký ten bod, že sa budem kúpať v vani s ľadom, tak budem ďalej postupovať tak, že tam budem skúšať ostávať čo dlhšie a dlhšie. To je asi všetko k otužovaniu a k tomuto videu. Je to nejaký ten prvý tréning k príprave na Ural, ktorú som vám chcel natočiť. Otužovať budem počas celej tej doby, až kým nepôjdem na Ural, a budem sa pokúšať tieto veci stále znásobovať a posúvať tieto hranice otužovania, a všetko vám to budem zaznamenávať, aby ste videli tie pokroky a ako k tým pokrokom sa snažím dospieť. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a prosím, nezabudnite zanechať like, prihlásiť sa na odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte.